Дмитрий потом послал за ним Эву, нашу русскую родителя. Zostala sedieť pri ňom, lebo Anna mala mladcov a piekla pre nich vody. Videla, že sa švagor chvíľami bolestne zamračil. Konečne otvoril oči. Eva, to si ty. Áno, Martin. Ako sa máte? Na veru nie, dobre, Eva. Kam dialo už je? Čo vás bolí?